Od pondelka 22. mája bude kvôli cestným prácam časť ulice Alej Slobody úplne uzavretá. Ide o úsek od vjazdu do obchodnej zóny po križovatku pri železničnom priecestí. V tejto etape zostane železničné priecestie prejazdné. S prácami začnú ráno o 7.30. Miestna cesta bude uzavretá až do odvolania. Obchádzkové trasy budú vyznačené dočasným dopravným značením a zariadeniami. Dolnokubinská samospráva vyhlasuje obchodnú súťaž na prevádzkovanie mestského a podnikateľského informačného systému. Dolný Kubín mal uzatvorenú zmluvu na spomínaný systém na dobu určitú v trvaní 10 rokov so spoločnosťou ARD. Po jej ukončení prešiel do majetku mesta, ktoré teraz hľadá pokračovateľa. Pod pojmom informačný systém sa rozumie umiestnenie, prevádzkovanie a prenájom reklamných stavieb na stĺpoch verejného osvetlenia. Samospráva tiež špecifikovala podmienky, ktoré hovoria o minimálnom počte 40 kusov tabúľ a minimálnu odplatu 100 eur za rok. Súťažné návrhy je možné podávať v termíne do 31. mája do 14. hodiny. Vyhodnotenie výsledkov obchodnej verejnej súťaže bude v rovnaký deň. Mestské kultúrne stredisko spríjemnilo deň matiek všetkým dolnokubinčankám. Estrádnej sále pre ne pripravilo program zameraný na kozmetiku, zdravý životný štýl a relax. Mamičky sa mohli poradiť aj s kondičným trénerom alebo vybrať si nové kúsky do šatníka. Nielen maminy, ale všetky dámy mohli v estradnej sále mať možnosť porozprávať sa s fyzioterapeutičkou, s kozmetičkami, s nechtárkami. Boli tu chlapci z Maximus Gymu, Peťko Kytáš, mohli vidieť maderoterapiu, rôzne veci, stroje vyskúšať, ovoniať, ochutnať. Všetko bolo venované im a Daška Ďaďová nám pripravila aj perfektnú módnu prehliadku.